10 dní sú známe informácie o problémoch baterkární v Maďarsku. Keď došlo k 510, opakujem, 510 násobnému prekročeniu limitov. A ja som bol v Šuranoch minulý rok opakovane som sa rozprával s ľuďmi z regiónu a oni majú obrovský strach, majú obrovské obavy v prvom rade o svoje zdravie, o svoju bezpečnosť, ale boja sa aj o svoje majetky a o budúcnosť. A tie obavy sú dneska, po tom, čo vyšlo najavo, 510 krát vyššie, ako boli minulý rok, ako boli ešte pred 10 dňami. My sme dali veľmi veľkorysý priestor aj vláde, aj nitrianskému županovi Becíkovi. Išlo 10 dní a reakcia nie je absolútne žiadna. Nitriansky župan Branislav Becík je zároveň poslancom Národnej rady vo vládnej koalícii Roberta Fica. On by mal búchať na dvere ministerstva, na úrad vlády a mal by sa dopytovať v mene tých ľudí. Chcem veriť, že baterkáreň Gotion, ktorá vzniká v Šuranoch, že sa všetkým týmto problémom dostatočne včas vyhne. Ľudia potrebujú počuť a hlavne mať záruky, že baterkáreň v Šuranoch bude bezpečná, nebude ohrazovať naše zdravie, nebude ohrozovať našu vodu, našu pôdu a nebude obchádzať žiadne predpisy. Musíme začať vyvíjať tlak na toho investora, na vládu, aby prišla investícia v takej podobe, aká je priateľná pre ľudí, ktorí žijú v regióne Šurian a okolia. Ďakujem veľmi pekne.